Štýbel Eltron je advokátom vysokoúčinných a udržateľných riešení v oblasti tepelných čerpadiel, rekuperácie a ohrievačov vody po celom svete. Naša spoločnosť je preto dôležitou hnacou silou zelenej tranzície a ochrany klímy. Najmä pokiaľ ide o technické zariadenia budov založených výlučne na obnoviteľných zdrojoch energie, bez ropy alebo zemného plynu. Naše tepelné čerpadlá využívajú zelenú elektrickú energiu na vykurovanie, chladenie a ohrev vody. Vždy reagujeme na požiadavky trhu a tak uľahčujeme život našim montážnym partnerom. Výrobky môžu byť jednoducho integrované do väčších stavebných projektov a koncovým zákazníkom poskytnú väčšie pohodlie v domácnosti a viac výhod, ako by očakávali, a to spoľahlivo už mnoho rokov. V roku 1924 priniesol prstencový ponorný varič doktora Theodora Štýbla riešenie na rýchly, čistý a pohodlný ohrev vody. Odvtedy sme globálnym lídrom na trhu efektívnej prípravy teplej vody a jedným z najväčších dodávateľov technológie tepelných čerpadiel. Už počas ropnej krízy v 70. rokoch začal Štýbel Eltron s výrobou tepelných čerpadiel a solárnych kolektorov. Etabloval sa tak ako technologický líder v oblasti obnoviteľných zdrojov energie. Chuť meniť veci k lepšiemu sa stala súčasťou DNA spoločnosti. V dnešnej dobe úzko spolupracujeme s univerzitami a výskumnými ústavmi, aby sme neustále zlepšovali naše produkty a optimalizovali naše vlastné metódy vývoja. Túžba neustále sa zlepšovať spája naše kolegyne a kolegov po celom svete. Štýbel Eltron stanovuje základné štandardy. Od svojho založenia podala spoločnosť stovky patentových prihlášok. Dôraz na inovatívnosť dnes možno pozorovať v každom produkte až do posledného detailu. Vďaka tomuto prístupu má Štýbel Eltron náskok na trhu. Veríme, že technologickým lídrom sa môžete stať len vtedy, ak používate pokročilé výrobné procesy. Je to náš jedinečný rozsah výroby, prísne kontroly kvality a ďalekosiahla úroveň automatizácie, vďaka ktorým je každý z našich produktov tak spoľahlivý. Kvalita nie je vecou náhody, ale výsledkom maximálnej precíznosti. Štýbel Eltron podrobuje všetky nové produkty intenzívnym testom v praxi a získané skúsenosti priebežne začleňuje do procesu vývoja. Dosiahnutie čo najvyššej kvality motivuje ľudí zo Štýbel Eltron k čo najlepším výkonom. V súčasnosti úspešne pôsobíme vo viac ako 120 krajinách po celom svete. Našou výhodou je znalosť trhu. To nám umožňuje predvídať a vyvíjať produkty a riešenia, ktoré presne vyhovujú potrebám ľudí v jednotlivých krajinách. Zrealizované pokrokové projekty poskytli spoločnosti Štýbel Eltron dôležité podnety z hľadiska požiadaviek rôznych typov komerčných aj obytných budov. Vďaka tomu môže naša spoločnosť ponúknuť svojim partnerom riešenia šité na mieru ich rôznorodých projektov s jediným cieľom – vytvoriť priestor, v ktorom sa človek cíti pohodlne. Náš úspech a naša jasná vízia, zameranie na zelené technológie, sú formované našou identitou. Sme sebestačný stredne veľký rodinný podnik so storočnou históriou. Najmä v časoch trhového rastu a veľkých globálnych víziev nám naša história dodáva stabilitu. Úspech spoločnosti Štýbel Eltron je už od roku 1924 založený na dlhodobej jasnej orientácii a udržateľnej obchodnej činnosti. Silné a skúsené tímy prijímajú totiž oveľa častejšie inteligentné a uvážené rozhodnutia. Zameranie na udržateľný komfort sme si stanovili skôr než ostatní. Naše pokrokové riešenia rozvíjame naďalej. Prechodom na obnoviteľné zdroje energie sa razantne zmenia naše životy a taktiež naše domovy. V spoločnosti Štýbel Eltron sme si vedomí svojej zodpovednosti za budúce generácie.
Ide o veľa, o udržateľnú technológiu bez emisí CO2, ktorá zabezpečí zelenú budúcnosť pre našu modrú planétu. A o úžasných ľudí v spoločnosti Štýbel Eltron, ktorí každý deň vkladajú do svojej práce úsilie, odborné znalosti a vášeň, aby pre naše domácnosti zabezpečili komfortné a udržateľné riešenia. Do tohto investujeme všetku našu energiu. Každý deň na celom svete. 100 rokov inovácií. A to je len začiatok.